What's up ľudia? Vítam vás u dnešného videa, kde si vyskúšame Kalinov, alebo teda Kalinov Pop Star Tea. Takže neotáľajme a poďme rovno na to. Samozrejme ešte pre začiatok musím určite oceniť celkový dizajn tejto tu krabičky, keďže ako si môžete všimnúť, tak veľmi také v celku pekné logo, čo sa týka zaujímavým štýlom spracované, taktiež predná aj zadná strana. Boky sú klasicky s českým aj slovenským prekladom, plus aj výživovými hodnotami. Celý drink má 0,5 litra, 32 kalórií na 100 ml, takže ako áno, není to úplne najzdravšia vec, ale uvidíme hlavne, ako to bude chutiť. Takže teraz si poďme vyskúšať chuťovú stránku tohto drinku. Ja si zvolím jeden akýkoľvek, napríklad tento. Tak, otvoríme a na zdravie. Veľmi výrazná je tam tá broskyňa, čo je dosť príjemná pri chuť, ale tú vanilku tam vôbec nie je cítiť. Čo je škoda, lebo to má byť broskyňa a vanilka, broskev a vanilka, takže to je také za mňa dosť osobne zaražajúce. A skôr mi to pripomína tie ľadové čaje, ako sú Nesty. Takže, že či to není náhodou len prebrandovaný drink Nestička, že na Popstar Tea, lebo reálne tá vanilka tam není, že vôbec cítiteľná. A osobne za tú sumu by sa dala kúpiť jedna veľká fľaška broskyňového ľadového čaju. Toto tu je... Áno, je to príjemné, je to podpora vašeho obľúbeného influencera, takže určite pokiaľ chcete, kupujte si to, je to iba vaša vec, ale ja osobne neviem, či by som zrovna ten Popstar si kupoval vo veľkom, lebo len predsa za tú sumu môžete mať milión iných produktov a v väčšej litráži. Že môžete mať tie Nestička 1,5 litrové za veľmi podobnú cenu, doplácate len pár centov a k tomu ešte ani na tomto nemáte zálohu, zatiaľ čo na tamtých máte. Ale aby som zasa nehovoril len kritiku, tak dávam Popstar Tea priateľných 9 z 10. Tá chuť je dobrá, ako tam reálne sa nemalo nič čo pokaziť. Jediná vec, ako vravím, je tá, že tá vanilka, čo je tam písaná, tam nie je vôbec cítiť a skôr mi to pripomína klasický čaj. Čo si o tom myslíte vy? Dajte vedieť do komentárov a my sa vidíme u nejakej ďalšej recenzie. Zatiaľ sa majte a čaute.